To je iba nejak taká časť tých fóbií. Určite ich je strašne veľa. A viete, čoho je ešte veľmi veľa? Čo mňa vždy tak teší, keď sa dozviem, čo zase pribudlo. Svetových dní. Sú svetové dni, podľa mňa 365 dní je vždy svetový deň niečoho, hej? Že, a teraz nemyslím také, že vody, lesov, kníh a divadla, ale počúvajte, čoho všetkého sú svetové dni. Existuje svetový deň manželstva, ľavákov, mlieka, súrodencov, dojčenia, trombózy, svetový deň mokradí, svetový deň obezity, zmrzliny a existuje aj svetový deň zálohovania. Vážne to. Teraz pozor, včera bol svetový deň chleba, možno ste zistili. Ja som si teda aj ukrojila, tak, no, aby som si to uctila. No ale som si to natrela masťou, tak taký suchý chleb. A tak som sa cítila aj vinná a potom si hovorím, 100% existuje aj svetový deň bravčovej masti. Tak som si to... A aby ste vedeli, dnes som si zistila, je svetový deň úrazov. Pozor, pozor. A boja proti chudobe je dnes. Len tak, to aby... sa nás netýka.